Dobrý deň. Ja som Marcela Fuknová, som redaktorka jojzdravie.sk a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Dnes sa budeme rozprávať o téme, ktorá sa tiahne celou našou históriou a objavila sa aj pred niekoľkými dňami. Sú to infekčné ochorenia. Na Slovensku, konkrétne v Bratislave, sa pred niekoľkými dňami objavili dva prípady osýpok, čo je ochorenie, proti ktorému sa u nás už dávno očkuje, spolu s 9 ďalšími ochoreniami, patrí medzi povinné očkovania. Napriek tomu, toto ochorenie, ktoré má 100% nákazlivosť, môže mať veľmi vážne komplikácie, ktoré sa týkajú dýchacích ciest, mozgu, sa objavilo opäť. Infekčné ochorenia zabíjali našich predkov. A my máme o tom dôkazy. Dnes sa budeme rozprávať o infekčných ochoreniach s genealogičkou Alicou Jančokovou. Dobrý deň, Dobrý Alica, deň. Ja ťa u nás vítam. Ty sa dlhodobo venuješ matrikám, venuješ sa záznamov, venuješ sa zostavovaniu rodokmeňov. Môžeš nám možno o tom niečo povedať, lebo toto je taká veľmi zaujímavá práca, o ktorej ľudia málo vedia. No, mňa to vždy zaujímalo, aká je história mojej rodiny a v podstate bola tam tma, nič sme nevedeli. A potom vlastne som sa tak pomaličky začala to zaujímať a veľký prielom bol, že sa začali digitalizovať matriky, staré záznamy z far. Čiže nebolo treba už chodiť konkrétne na faru a tým pádom sa celý proces nesmierne zjednodušil. Takže som sa vlastne ponorila do listovania v starých matrikách ako z počítačov a už som bola. Už som bola lapená a už mám tých histórií rodinných za sebou. Ja hovorím, že ja rekonštruujem históriu rodiny. A že naozaj ako objavuješ dejiny tých rodín, dá sa povedať, dejiny vzťahov. Áno. A naozaj niekedy aj rodinné drámy, ktoré súviseli často možno aj s týmito ochoreniami. Kedy si ty uvedomila, že je to významná časť naozaj života našich predkov? To som si uvedomila asi úplne na začiatku, pretože ako človek z nášho storočia, ktorý nebol zvyknutý, tak som, keď som listovala knihy úmrtí, tak zrazu pozerám, že malé dieťa, malé dieťa, malé dieťa. A to je taká facka na začiatok, že Pane Bože. A potom som pochopila, že jednoducho to tak bolo. Že možno aj 80% úmrtí na tých jednotlivých stranách, lebo však to je ako prípad za prípadom na tej strane, že to boli deti. Takže časom si človek na to v úvodzovkách zvykol. Lepšie povedané, začala som si to všímať, že keď som si predstavila, že čo to vlastne museli tie naše prababičky akože zažívať. A práve aj pri tých rodokmeňoch som potom, ja to aj počítam, že komu sa koľko detí narodilo, koľko zomrelo. A tam si tak človek uvedomil, že aký mali väčšina našich prababičiek mali veľmi ťažký život a že oni, každá matka v Uhorsku, ktorá rodila deti, tak ich aj pochovávala. Dovolím si akože tvrdiť, možno pár malo to šťastie, že im neumrelo ani jedno dieťa, ale to boli výnimky. To boli výnimky. Ja som veľmi na začiatku som narazila na prvý prípad, to bolo, že z 11 detí zomrelo 9. A celkom nedávno som mala v rodokmeni vlastne z 12 zomrelo 11. Tá prababička, ona v podstate na striedačku deti rodila a pochovávala, rodila a pochovávala a keď boli také veľmi nešťastné, že cholerové vlny alebo epidemické, tak práve v tomto rodokmeni bolo, že 4 deti zomreli v priebehu, ja neviem, jedného mesiaca, lebo bola cholera. To je niečo, čo si človek nevie ani predstaviť. To si nevieme vôbec s našim vedomím súčasným, s tým, na čo sme my zvyknutí, hej. Veď dneska považujeme úmrtie dieťaťa za to najhoršie, čo sa môže človeku stať. Poznáme tak našťastie veľmi málo, hej, hlavne detičiek, ktoré umierajú na chorobu. Ty si doniesla inak aj veľmi zaujímavé záznamy z tých matiek, my sa k ním dostaneme. Ale ešte som sa ťa chcela opýtať na dve veci. Jedna je tá, že aké ochorenia sa tam objavovali teda naozaj v tých zápisoch. A druhá, že odkiaľ my vlastne vieme, na čo tí ľudia zomierali. Lebo ty si hovorila naozaj aj o konkrétnych ochoreniach. Čiže ako sa ty dozvieš, že tento človek zomrel na toto a aké choroby teda mali tí naši predkovia? No hlavne už v tých mladších matrikách je aj kolónka, že príčina úmrtia. Samozrejme, nie vždycky to ten zapisujúci vedel, lebo aj na tých malých dedinách dosť pochybujem o tom, že jednoducho volali doktorov, alebo takže nie vždycky, podľa mňa mnohé tie choroby tam nie sú, ale
už hlavne potom neskôr bolo, ako bolo tam vidno, je tam variola, kiahne, osýpky, to sa teraz ani neviem úplne, lebo sú, samozrejme sú tam tie názvy chorób, sú v latinčine, aj v maďarčine. Takže to vždy vyhľadávam slovníku. Čiže ty musíš slovníku. Aj naozaj ovládať tieto jazyky? Tuberkulóza. To bolo niečo, čo vlastne kosilo, naozaj kosilo celé rodiny a bez ohľadu na vek. Hej? Takže a proti tomu sme sa tiež začali očkovať. Teraz záškrt sa som objavila už tak koncom 19. storočia. Takže záškrt sa takisto dlhodobo neobjavoval. A práve kiahne boli skutočne, v posledný prípad bol na Slovensku v roku 1925. To znamená, že naozaj vďaka očkovaniu. Aj tam máme, myslím, potom, čo som donesla ukážky, tak tam máme presne tie choroby aj. Poďme sa na to pozrieť, lebo to sú naozaj veľmi zaujímavé záznamy priamo z matrík. Môžeme si to komentovať. Áno, toto si pamätám z rodokmeňa. Tuto zomreli dve detičky v priebehu troch alebo štyroch dní mamičke Birmanovej na záškrt. A viem, že ona vlastne tretieho, táto mamička, ktorá prišla o tieto dve deti, tri dní predtým porodila nové dieťatko. Takže ona za 10 dní vlastne zabsolvovala jeden pôrod a dva pohreby tých detí. A to tak človekom to otrastie. Áno, to vždycky potom o tom aj snívam niekedy. Lebo čiže ona mala bábetko a hneď ďalší deň po narodení toho bábetka zomrelo jedno dieťa. Alebo 2-3, hej, 2-3. A potom ďalšie dieťa. Presne tak. Záškrt je ochorenie, ktoré je veľmi zlé ochorenie. Je to vírusové ochorenie, je to ochorenie, kde sa pokryli dýchacie cesty takou ako keby nepriedišnou blanou. Naozaj v horších prípadoch sa tie deti skutočne sa zadusili. Tá smrť bola veľmi tríznivá, veľmi zlá. To je ochorenie, proti ktorému sa takisto dnes očkuje. Čiže toto je prípad, kde matka v priebehu 10 dní jedno dieťa porodila dve pochovala. A to sme vlastne v roku 1891, čiže to není tak dávno, hej? To je 130 rokov. Nie je to tak dávno a skutočne povinné očkovanie bolo zavedené v roku 1910. Týkalo sa hlavne kiahni, čiže to je odvtedy, v podstate to bolo 20 rokov predtým. A bohužiaľ, tá realita bola takáto. Poďme ďalej. Toto sú kapustovci. Tam zomreli na kiahne. Tie dve detičky hore sú kiahne. Uh-huh. A hneď za nimi zomrel ich otec na tuberkulózu. A to je tiež otázka troch alebo štyroch dní. Čiže sa naozaj stalo, že v tej rodine, ktorá bola možno naozaj, tam bol hlad, neboli tam dobré hygienické podmienky, skutočne tí ľudia mohli zomrieť na viac infekčných ochorení v jednej rodine v krátkom čase. Veľmi často. Toto, a to je vlastne dedinka Markušovce v roku 1887, čiže zase sme není v nejakej hlbokej minulosti. A práve kiahne očividne sa vyskytovali teda. Toto je cholera. Epidémia cholery v roku 1847. To je v malej vieske a tam vlastne najprv zomreli 4 detičky. Celé ako, a o pár dní za ním aj obidvaja rodičia. Čiže celá rodina. Celá rodina, 6 ľudí. 6 ľudí zomrelo na choleru a skutočne cholera bola ochorenie, ktoré vznikalo naozaj z vody v zlých hygienických podmienkach. Krvácanie do vnútorných orgánov. A tieto epidémie sa pravidelne opakovali. Jedna bola ešte, jednu sem priniesli, keď bola prusko-rakúska vojna. Tak sa vlastne, častokrát boli šíriteľmi vojaci, ktorí žili v zlých hygienických podmienkach. A treba povedať, že epidémia cholery bola vlastne aj spúšťačom východoslovenského roľníckeho povstania v roku 1831, ktoré sa považuje za ako keby také prvé zdokumentovaný výsledok konšpiračného hnutia na Slovensku v tom 1831. Čo sa vtedy vlastne stalo? To bolo na Zemplíne, keď tieto sedliacké rodiny, bola tam epidémia cholery práve a oni sa teda v vrchnosť im sypala do studní chlór, bizmut, snažili sa nejakým spôsobom tie studne dezinfikovať, čo si teda naši predkovia vyhodnotili ako pokus o otrávenie a jednoducho zobrali cepy a sekery a mlaty a obrátili sa voči lekárom a voči ľuďom, ktorí sa ich snažili liečiť teda a potom v podstate aj proti vrchnosti.
Takže je otázka, či sme sa my odvtedy niekam úplne pohli. A tam dokonca došlo tak, že oni tých ľudí zabíjali. Pozabíjali toho doktora. V Košiciach zabili lekára. A bolo, myslím, viacer. 150 dedín bolo zapojených do toho povstania, čiže to bolo naozaj masívne. A nie, že len zabili, ale aj, myslím, veľmi nepekným spôsobom, že to bolo... Sa na nich vyvršili. Bola to taká kolektívna hysteria, hej? Otázka je, že či kolektívna história sa v našich dejinách ešte niekoľkokrát nezopakovala v súvislosti s dezinfekciou a s očkovaním. Ja myslím, že naposledy pred dva roky. Mala úplne pocit, že ako prečo? Že návrat v čase, že sme sa ocitli v časovej slučke a že zase sme tam, kde sme boli pred tými 200 rokmi. Tebe sa, Alica, možno podarilo aj v nejakým spôsobom nájsť aj nejaké dokumenty alebo niečo, nejaké vyjadrenia týchto ľudí, ktoré sa toho týkali? Či skutočne je to len vlastne rozprávanie tých matrík? No áno, ja teda čerpám z matrík, lebo týchto ľudí, ako vyjadrenia týchto ľudí, ako neboli zaznamenované. Vtedy, ani zaznamenované, ani to nebolo možné. Možné, vtedy neboli médiá. A dokonca tí ľudia ani nevedeli čítať a písať ešte v roku 1830, to akože práve tí sedliaci to nevedelo čítať a písať na Slovensku ešte niekedy, ešte v roku 1870, kedy máme vlastne ščítanie ľudu, takže tam máme presne záznamy o tom, kto žil v danom dome, aké mal povolanie a či vedel písať a čítať, tak veľmi veľká časť našich rolnických predkov jednoducho bola... analfabeti to boli. Boli to analfabeti a oni k tam naozaj prehovárajú len prostredníctvom týchto záznamov. Môžeme sa možno pozrieť na ďalšie zápisy, ktoré si priniesla. Toto je taký veľmi smutný zápis. Toto je tá kysucká rodina, kde vlastne tá praprababička 20 rokov rodila deti a pochovávala. No prežil jeden jediný predposledný a teda ten dal základ rodine, ktorá teda žije doteraz a zaujímajú sa o tú históriu a svoju minulosť. Teda boli veľmi, veľmi boli z toho šokovaní. Boli šokovaní z toho, že v podstate majú v rodine naozaj takúto traumu, že tejto žene, ktorá porodila 12 detí? 12. 12 detí, 11 detí zomrelo, zostalo len predposledné dieťa, všetky tie deti zomreli na infekčné ochorenia. Áno, tam boli dve epidémie a ostatné úmrtia, tam sa to ani tie Kysuce a malinké dedinky tam to veľmi nepísali, tie príčiny úmrtí, nevedeli. Keď hovoríme o tých epidémiách, to sa ti ako darí sa dokumentovať, že ty zistíš, aha, že tuto bola cholera, tuto bol týfus, no, alebo naozaj nejaké infekčné ochorenie. Ono to zistíš v podstate ochorenie. Najprv veľmi ľahko, lebo zrazu pozeráš na tú stranu a je tam stále ten istý dátum, hej? Že oni vtedy ani niekedy nestačili zapisovať, podľa mňa niektorí ani nie sú zapísaní. A teraz pozeráš, že 8. august a stále je 8. august a ideš a je tam 6, 7, 8 ľudí, hej? A že jeden mesiac má neviem koľko strán a teraz sa hneď pozriem a viem, že... A samozrejme, oni to aj potom zapisovali, že už keď vedeli, tak je to tam vyslovené, že cholera. A potom tým pádom ani nepísali už každému jednotlivo príčinu úmrtia, len sa teda napísalo a teraz máme choleru a ideme. Ono sa to teda objavuje aj v nejakých, dajme tomu, neviem, nejakých obecných kronikách alebo niečo takéto, zápisy o epidémiách sú? No, ak existujú obecné kroniky, tak áno, ale... Ale asi nie je veľa. Tie ja teda neštudujem. Uh-huh. Tieto staré nebývajú na zverejne, digitalizované, hej. Ale sú histórie, no. Toto je zaujímavý záznam, ktorý pochádza z mesta. Ja som si tak povedala, že áno, však dedinky sú fajn, ale treba sa pozrieť aj aspoň trošku na niečo, čo pripomína našu súčasnosť. Čiže som išla do Bratislavy, dom svätého Martina, to je centrálny vlastne kostol, kde chodilo obyvateľstvo z centra Bratislavy. Tak som si tak otvorila jednu stranu, bol to rok 1895 a nebolo treba okamžite... Marec to bol... Poberaj sa starec, čiže to bol taký naozaj... Zase mesiac. Nedávno a tam už to aj vidno na tých... No a tam vlastne za ten mesiac bolo 44 úmrtí
z tých 79 to boli detičky. Takže ja som si to teraz vypisovala. Tuto sú aj vypísané vlastne tým červeným tie príčiny, takže tam je meningitida, dvakrát záškrt pod sebou, zápal plúc, bronchitída, mŕtvonarodené a tuberkulóza. A na celej tej strane máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 detičiek, ktoré zomreli len v centre Bratislavy za 4 dní. Od 1. marca do 4. marca. Len centrum Bratislavy, hej? Čiže nie je ďalšie nejaké oblasti. Áno, nebolo to 10-tisícová záležitosť. A takto vlastne, tým pádom aj som si to aj vypočítala, tam bola v tomto mesiaci marec 1895, bola tá úmrtnosť detí 41,7%. Tak si povedzme, akú máme úmrtnosť detí, hej? Si tak len, možno, ja si to tak vždycky hovorím, skúsme si každý sa zamyslieť, že koľko poznáme rodín, ktoré mali tú strašnú smolu, že im zomrelo malé dieťatko, hej? Že koľko v našom okolí tých rodín poznáme, ja asi ani nie. Je teda ten prípad vašej moderátorky, pani Kmotrikovej, hej? Ale... Ale nie, na to bývalé pani moderátorky. A bola, kedy to skrátka bolo? Bola, kedy si to skrátka naozaj bolo a naozaj veľkú časť tvorili infekčné ochorenia. Toto sú pozdyšovce. Áno. Z roku 1849. To bola... Tiež v podstate nejaká pandémia a tam 3 deti a ich otec za 8 dní. Hej? Detičky mali 12, 14 a 1,5 roka. Čiže to neboli len bábetka. To boli skutočne, že sa podarilo ľuďom, dajme tomu, do puberty vychovať dieťa. Áno. A to naozaj im 3 deti v priebehu pár dní odišli. Áno. Zase tá tuberkulóza, tam aj 20-roční zomierali. Čiže vychoval si to dieťa. Doviedol si ho do dospelosti a nepomohlo. Ale sa ako reagujú možno ľudia, ktorým ty robíš tie ich rodokmene, rodostromy, ktorí sa dozvedia, že vlastne majú takúto ako keby obrovskú traumu v tej rodine, dajme tomu, že naozaj tam majú prípad, že tam zomrelo z 12 detí 11 a že ten jediný predok, ktorý prežil, je ten, ktorého líniu oni vlastne tvoria a vďaka ktorému tá rodina prežila. Aké sú ich reakcie? No, asi wow, ako doslova, že vyrazený dých, zatajený dých a vlastne si uvedomia, začnú si viacej, v podstate tým, že sa dozvedia niečo o tých svojich predkoch, tak už to tiež pre nich nie sú neidentifikovateľní ľudia, majú konkrétne mená, majú vlastne konkrétny osud, lebo niekedy vieme aj viacej zistiť, to závisí vlastne od toho, čo sa stane. A vlastne si uvedomia, že áno, že práve ten náš jeden, ktorý prežil, musel mať asi nejakú silnejšiu genetiku, hej, že my sme tí, čo prežili. My sme tí, čo prežili a v podstate všetci z nás sme potomkami tých, čo prežili, tých silnejších, ako prírodne silnejších. Ktorí mali možno lepšie gény, možno lepšiu imunitu, áno. Možno lepšiu stravu. Áno. Lebo mali to šťastie. Boli ľudia aj v tej minulosti, ktorí sa dožili naozaj vysokého veku, ja to mám sama v rodokmeni, že moja prababička sa dožila 90 rokov a ona aj predala potom ten gén vlastne s niektorým svojim potomkom, že jej syn 90, hej, právnučka tiež 90. Takže boli, aby sme teda nehovorili len o tom zlom, ako boli, áno. Boli aj dlhovekí ľudia, ktorí prežili naozaj tieto epidémie. Ľudia, hej, že práve je to o tom asi ten prirodzený výber, že... Koniec koncov sama Mária Terezia prežila praveky jahne. Čo teda na tú dobu naozaj bolo nezvyčajné, pretože to bolo ochorenie, ktoré malo veľmi vysokú úmrtnosť. Rovnako na tieto infekčné ochorenia na záškrt bola tá úmrtnosť vysoká. V minimálne 10% detí naozaj zomrelo. Rovnako bola vysoká úmrtnosť na osýpky. Tam sa zomieralo hlavne na tie bakteriálne komplikácie, ktoré sa nabalili na to vírusové ochorenie. Naozaj na tie zápaly mozgu, na zápaly dýchacích ciest. Keď sme spomínali tú choleru, ten záškrt, tam boli tie smrte takisto veľmi nepekné. Pri cholere to bolo prederavenie čriev, krvácanie do tráviaceho traktu. Čiže to museli byť aj naozaj veľmi dramatické chvíle, ktoré tí ľudia zažívajú. A ona sa hovorí, že tie vakcíny dnešné sú niektoré obeťou vlastného úspechu, pretože
tie mamičky, rodičia u nás, ktorí nedajú očkovať tie deti, oni vlastne nevedia, ako také ochorenie vyzerá. A čo to skutočne môže znamenať, keď dieťa má záškrt. Alebo naozaj, ako by vyzeral tyfus u takého dieťaťa. Neskôr tak príde, že tie mamičky, ktoré sú teda proti očkovaniu, že oni si neuvedomujú, že to, že tie choroby dneska nepoznáme, že to nie je náhoda, ale to je práve vďaka tomu očkovaniu. Hej. Že sú skutočne ako keby v úvodzovkách obeťou vlastného úspechu tie vakcíny. Áno, áno, tam skrátka a tie, ja som si to všimla, akože, no dneska tie vakcíny nie sú také kvalitné. Ako by mohli nebyť tie vakcíny kvalitné? Veď pred tými 100-150 rokmi, keď sa začínalo, áno, vtedy by sme mohli povedať, sa stať, že áno, ešte to nebolo úplne na tej úrovni, lebo však sa to vyvíjalo, hej. Ale my tu máme 120 rokov alebo viac absolútne úspešného absolútne úspešného vakcinačného hnutia výskumu, ako... hej, ktorý má preukázateľné výsledky. Dneska nikto neumiera na tuberkulózu, hej. Na ktorú zomrel Jan Volker, teda Jiří Volker ešte v roku 1922. A to tuberkulóza nebola otázkou iba chudobných. To jednoducho to bolo. Proste keď to tí ľudia dostali, oni naozaj nevedeli si pomôcť. Tí celé rodiny, sa rozpadli, polovičky rodín jednoducho odišli na tuberkulózu. A to už máme naozaj zachytené, pretože Erich Maria Remarque to mal vo svojom románe. Ešte v 30. rokoch sa chodili liečiť do Polianky, aj do Tatranskej Polianky u nás, že existovali tieto v liečebne na tuberkulózu a to očkovanie bolo v podstate nesmiernym víťazstvom. Ja stále hovorím, že ono netreba študovať nejaké vedecké vakcinačné metódy, ako stačí sa pozrieť tým zdravým rozumom do minulosti, stačí si niektoré fakty len vedľa seba, tak to napísať a no, není o čom. Lebo u nás skutočne naozaj si asi človek nevie predstaviť, že by v priebehu jedného týždňa alebo 10 dní pochoval 3 zo svojich 4 detí, alebo sa mu jedno dieťa narodilo a ďalšie 2 musel naozaj odniesť na cintorín. Tá minulosť naozaj má v sebe naozaj ťažké chvíle. Čo tí vlastne naši predkovia? Ja som sa raz stretla s takou prežiť poznámkou, niekto sa ma pýtal, ale oni to asi neprežívali tak silne ako my, hej? No. A ja na to hovorím, že a ako by sme my dneska dokázali mať city, keby naši predkovia tie city nemali? Veď my sme po nich zdedili všetko, ale jednoducho akurát sa museli, hej, to sa tak umrtvíš a musíš ísť ďalej, ale tá bolesť, čo oni, s ktorou oni žili, to si my našťastie dneska nevieme predstaviť a dúfajme, že... Hoci na druhej strane ešte stále aspoň takí tí ľudia, čo majú okolo 50 alebo pred 50-kou, mali babky, prababky, ktorým sa ešte toto stalo. Že naozaj síce už tých detí nebolo toľko, ale dajme tomu zo 7-8 detí zostali 4-5. Že skutočne 1-2 deti im zomralo. My máme doteraz hrobček v Stupave, kde je babkin brat Mišenko. Ten hrobček má už vyše 100 rokov. A v skratkách stále tam chodíme tú sviečku zapalovať a ten Mišenko je stále v rodine. Tam môj otec takisto z 8 detí zostalo 6, 2 deti im zomreli, jedno dievčatko, Stanka, jeden chlapček, Vladko. Čiže takisto má brata a sestru, ktorých nemá vlastne kvôli tomu, že zomreli na infekčné ochorenie. Takže skutočne nie je to až taká dávna minulosť. A zase na druhej strane také kiahne, ktoré sa na Slovensku práve vďaka vakcinácii na slovenskom území naposledy objavili v roku 1925. Môžeme len dúfať, že sa to nestane opäť, pretože už pred niekoľkými rokmi, napriek tomu, že sa považovali za eradikované, sa vo svete objavili. Ale tieto kiahne sprevádzali ľudstvo vlastne od starého Egypta. A boli nesmiernym postrachom, pretože skutočne, keď niekto dostal práve kiahne, tak buď zostal zohavený, ak mal to obrovské šťastie, že prežil, alebo naozaj zomrel a tá smrť bola strašidelná, pretože tí ľudia zomierali pokrytí v podstate obrovskými plusgiermi, rozpadalo sa im meso. Čiže bolo to sprevádzané strašným smradom, to je hrozné si to vôbec len predstaviť, ale tie úmrtia vyzerali naozaj desivo. A títo ľudia
títo ľudia v podstate sa tých čiernych kiahní báli strašným spôsobom. A teda a dokázali to vďaka očkovaniu, naozaj vďaka variolizácii, vďaka tomu, že Jenner robil prvé pokusy s kiahňami od kráv, že sa očkovali vlastne hníz z rán, čo bolo nesmierne rizikové. Áno, vtedy to bolo rizikové, lebo vtedy to bolo pokus. Hej? Vtedy to bol naozaj pokus a buď teda prežiješ, alebo neprežiješ. Nemali inú šancu, narazali ranu, dali do nej hníz vlastne od nakazaného človeka a dúfali, že imunita sa s tým vysporiada, že keď prídu kiahne, tak v podstate ten človek bude mať mierny priebeh alebo miernejší, nezabije ho to. Samozrejme, pár ľudí na to zažvalo, pretože jednoducho tá imunita nebola dosť silná. Dostali práve kiahne. Tak to už naozaj bolo riziko. Koniec koncov aj v cárovna Katarína sa dala týmto spôsobom očkovať v Rusku. Veľmi rizikovo, pretože to chcela vlastne ukázať sedliakom, že sa to dá prežiť. A naozaj dnes máme tú možnosť, že tie deti sú skutočne chránené. Už tie prvé očkovania ich chránia pred 10 ochoreniami, ktoré sú naozaj veľmi nebezpečné, nepríjemné, keby len nepríjemné, keď majú mierny priebeh a nebezpečná, dokážu zabíjať. A očividne tieto zábery, ktoré si nám ty doniesla a tieto záznamy z týchto matrík to potvrdzujú. Ešte sa ťa, Alica, opýtam možno na to, že keď si hovorila, teda ty si doniesla tie zápisy z Bratislavy, z týchto dedín. Dá sa to nejako porovnať, že dajme tomu, boli v tých mestách na tom lepšie? Lebo podľa toho, čo si teda priniesla, asi veľmi nie. Bolo to nejako porovnateľné? Alebo teraz sužovali ten vidiek iné ochorenia ako tie mestá? Ja si myslím, že predsa len asi boli trošičku, tak jak dneska je to, hej, že tá Bratislava bola vyspelejšia. Tu sa zbiehali ľudia z mnohých krajín, takisto jak dnes. A aj tá dostupnosť lekára alebo nejakej prípadnej akože bola lepšia. Takže aj vlastne aj to obyvateľstvo bolo predsa len asi trošku vzdelanejšie. Takže ja si myslím, že áno. A práve preto som si vybrala k tým malým dedinkám aj tú Bratislavu. A mi bolo vidno, že bolo v podstate ako keby, čo sa týka tohto, jedno, kde človek žije. Pretože nakazil sa takisto na malých dedinách, kde boli tie komunity malé a možno, že nebolo tam toľko ľudí a rovnako aj v tých veľkých mestách, preto len kde tu, bolo tých ľudí viac. Aj tu sa už dalo ísť z Bratislave k doktorovi, alebo k lekárovi. Ja som tak našla dokonca svojich dvoch prapradetkov. To som sa chcela opýtať, či si narazila na nejakých lekárov? Nie na lekárov, ale keď som listovala práve v Bratislave v knihe Úmrtí, a bola to nemocnica milosrdných, tak ja som tam našla svojich dvoch prapradetkov, ktorých som skrátka nevedela nájsť. Oni žili na Záhori a normálne z toho Záhoria ich dopravili nejaký rok 1847-50. Dopravili ich do tej nemocnice v Bratislavi u milosrdných a teda tu zomrel. Takže to ma Čiže zomrel v nemocnici, čo na vidieku bolo nepredstaviteľné. Ako aj keď povedať. Tá nemocnica, nie som si úplne istá, že či to bolo až také, jak dnešná nemocnica, ale dvaja, hej? Že to som sama bola akože prekvapená, ale nemám lekárov. To bolo naozaj takže exkluzívne povolanie. Ich bolo strašne málo. Bolo ich máličko. Skutočne, že naozaj dostať sa k tomu. Na dedine možno fungovali felčiari, ktorí skutočne nejakým spôsobom liečili v rámci svojich možností. A dokonca som sa pri jednom rodokmeni, kde boli barbier ako holiči, tam som sa dočítala, že bola, kedy to aj holiči robili také ošetrovateľské práce. A kovači vytrhávali zuby. No. Takže čiže až potom vlastne sa po tom roku 1900 začali sa ľudia viacej ako aj vzdelávať, aj bolo potom aj to medicínske štúdium už bolo ako viacej vychytené, časté a vychytené. A v Československu naozaj teda začal ten zákon o očkovaní fungovať v tom roku 1910 a ako som už spomínala, skutočne za 6 rokov sa im podarilo tie kiahne v podstate vyhubiť a skutočne ten posledný prípad bol v roku 1924. My možno tieto prípady týchto veľkých epidémií a týchto smrtí sú možno lepšie zdokumentované ešte v tých veľkých mestách, ako bol Paríž napríklad, kde skutočne boli tie veľké nemocnice, týfusové, morové miesta, kde týchto ľudí zvážali, majú to aj naozaj lepšie zdokumentované a sú z toho bohužiaľ aj tie hromadné pohrebiska, kde skutočne tých ľudí bolo veľa a tam naozaj
zomrelo skutočne niekoľko 10 000 ľudí pri takejto epidémii. A neboli epidémii. Žiadne pomníky, žiadne kríže, boli hromadné hroby, ale to aj tu. To aj na Slovensku sa potom takto pochovávalo, keď toho bolo veľa. Čiže keď toho bolo veľa, tak to bolo takto a skutočne tie mami žili ďalej s bolesťou v srdci, ktorú my už nemusíme zažívať. Chvala Pánu Bohu. Chvala Pánu Bohu a chvala očkovaniu, pretože skutočne je to možnosť, ako tie deti naozaj doviesť do dospelosti a nemusieť prísť o jedno, dve, tri alebo väčšinu z nich. O to najcennejšie, čo každý človek, každá matka má. Každá matka má o vlastne pokračovanie života. Alica, ja ti veľmi pekne ďakujem za informácie. Myslím, že to bolo veľmi zaujímavé. Rádo sa stalo. Pozreli sme sa na to, ako sa žilo predtým, než sme mali na Slovensku očkovanie. Dnes ho k dispozícii máme, takže ho využívajme. A ešte raz veľmi pekne ďakujem. Rádo sa stalo a ja ďakujem.